30. septembra končí prechodné obdobie, v rámci ktorého majú majitelia psov, mačiek, fretiek v zmysle zákona povinnosť svojich domácich miláčikov začipovať. Mestská časť Košice-Juh v spolupráci s veterinárnym lekárom organizuje posledné hromadné čipovanie a očkovanie psov 19. septembra od 17. do 19. hodiny vo výbehu pre psov na Jantárovej ulici. Ďalej upozorňujeme tých, ktorí platia miestne dane vyššie ako 40 eur u fyzickej osoby a 500 eur u právnickej osoby, že tretiu splátku je potrebné zaplatiť do 30. septembra. Akúkoľvek daň môžete zaplatiť naraz v hotovosti v pokladni kancelárie prvého kontaktu na magistráte mesta Košice, bankovým prevodom alebo poštovou poukážkou. Kultúrna asociácia Nová Akropolis pri príležitosti celoslovenských dní dobrovoľníctva organizuje v spolupráci s mestskou časťou Košice Dargovských hrdinov, magistrátom mesta Košice a mestských lesov dňa 21. septembra 2013 od 10. do 18. hodiny čistenie lesoparku na Furči.